Dnešný súboj kuchárov zo Spišskej Novej Vsi bude medzinárodný. Beautiful. It's wonderful. It's wonderful, yeah. So many beautiful things. Tú svíňu nám treba. Loptu, 2. To čo bude za jedlo? Dostaneme sa až do 13. komnát kulinárstva. Kladivo. Pri varení kladivo. Tečie mi slza. Ja to tu neprežijem dnes. Ale 100-eurovú poukážku môže získať iba ten najlepší. Ťažké zasudovanie. Hej, toto bolo odvážne. To bolo veľmi odvážne. Spišská Nová Ves bude dnes miestom, v ktorom sa potvrdí, že východniari sú naozaj šalení. Čo hutorí, že šlepí Spišáci, čulši to? To čo upravdu? A čom to tak hutorí? Znáš? Čom? Znám ja všetko. Tá sluchaj. A to s Spišakom zrobili to tú vysokú väžu. Hej. To takú tu. Aha. A zrobili im hodziny príliš vysoko, že by oni videli. Nevideli. Tam museli im normálne zrobiť druhé, trošku nižšie, že by videli. A potom videli. Ale to je len povera, samozrejme. Pravda je taká, a história to dokazuje, že tu na Spiši boli ako prvé urobené hodiny tie nižšie. Tak je to. Vítajte vo Vari vám to, vítajte v Spišskej Novej Vsi. A toto sú naši súťažiaci. S Vladom dnes bude v kuchyni o víťazstvo bojovať Ady, ktorý je síce rodený Brit, ale na východe žije už viac ako 20 rokov. Proti nemu bude stáť pravý spišský šialenec, komik a kuchár z donútenia David, ktorý má vraj rečí ako koza bobkov. V Spišskej Novej Vsi dnes opäť pôjde o veľa, pretože 3 minúty na nákup sú naozaj len tak a súťažiaci zatiaľ netušia ani ich dnešnú povinnú surovinu. Sme v supermarkete Tempo v Spišskej Novej Vsi. Áno, a na jedného z našich súťažiacich aj tu čaká nákupná poukážka v hodnote 100 eur, ktorú môžete samozrejme minúť v sieti Coop Jednota, ale to bude až na záver. Teraz sme na začiatku. A z čoho budeme dnes variť? Zo šampiňónov. Ukáž. Ja mám krásny šampiňón. Hej, aj ty. Vyzerá to ako dubák. Na vás, na našich súťažiacich je, aby ste hneď v tejto sekunde rýchlo, urputne rozmýšľali nad tým, čo navaríte zo šampiňónov. Pretože už o chvíľočku ideme nakupovať. Ten nákup bude trvať iba 3 minúty a všetko, čo k tomu jedlu potrebujete, musíte dať do toho košíka. Vieme, čo budeme variť? Zo šampiňónov. Ja myslím, že po ceste k ingredienciám na to prídem. Ja myslím tiež, že hej. Adi, my už to máme jasno? Fakt netuším, čo budem variť. Námet, aspoň. Námet je tu. Šampióny. Takže ideme nakupovať. 3, 2, 1... Ideme! A ideme, Adi, nakupujeme. Káďal, kde ideš? Čo, pusto? Ešte sme... Len poď za mnou. Pivečko až potom. To ma učili od malička. Drž sa, ty chlapa. A čo budeme variť? Mesko. Áno. Máme dobrý smer na meso. Dievčatá, Máte bravkové panenka? 3 kusy. Tú svíňu nám treba. Čo potrebuješ? Nie tu. My už máme celú svíňu. Máme sačky? Máme, hádžeme do košíka, potom ideme variť. Syr nepotrebuješ? Nič? Máme. Tu je Máš všetko? No tak dávaj. Uvidíme. Červenú cibulu. Kde máte cibulu? Tu máme? Koľko? Stačí nám? Hej, Z toho teraz- to máme všetko? 4. No dobré, mi to je jedno. Korenie nejaké. Máme, tu je korenie. Soľ. Za mnou. Loptu, 2. Dobre. To čo bude za jedlo? Tak ideme dozadu. Maslo. Kde máte maslo? Vo vitrínke. Ideme na maslo. Čili. Čili? Počkaj, Tu je čili, tu je máš mleté čili, máš? čili. Dobre. Daj. Naspäť, tu teraz. Slečna, s dovolením prosím. Ďakujeme pekne. A teraz olej, sol. Olej. No, tu to budeme mať určite. Tu máme sol. Sol, výborne. Olej, koľko? Na šampióny. Aký? Ale olivový olej. Uha. Olivový Ten olej. bude zase inde. Tu máme. Tu ho máme. Dobre. Super. Čo ešte, Adi? No ešte nejaké korenie a víno. Nejaké bagety nám bude treba. Rožky, bagety. Bagety? Tak také niečo, no. Nejaké dobre, toto bude dobre. A ideme na korenie, hej? Máme minútu do konca. Myslím, že... Korenie je tu. Tu majú nejaké veci. Tu je korenie, dobre.
Adi, vyberaj pokojne všetko na recept. Tak ja ti pomôžem rýchlo, hovor mi, že čo? Zober Máme. 12 rožkov obyčajných. A panenka s jablkami. To varíme s vínom. A ešte Čo to je toto? k tomu vývar. Vývar musí byť. Hej, kľud. Ja mám... 12? Hej, Horčica je tu. Tu. Môžeš ísť pre meso? Meso už máme, pozri. Máme? Tak rýchlo. 3, 4... To si ma mohol skôr sem poslať, 5. to je, víte, žena, keď nakupuje, muž má len tlačiť košík. Tak to má správne byť. No šup. 10 sekúnd. Naozaj? Málo času, málo. Balzamiko, kde máte, dievčat? Čo, máme ho? Mám všetko. Šparadla zober. No a už sme dorobili. Stop. Najdôležitejšia ingrediencia je samozrejme táto sviňa, ktorá nám bude dodávať energiu a konštruktívny názhľad. 2. Prepáč. Ja s tým neidem nikam. Toto bol slovenský nákup. A teraz, pozor, ideme vám predviesť anglický nákup. Beautiful. It's wonderful. It's wonderful, yes. So many beautiful things. David to s dnešným nákupom myslí naozaj vážne? Okrem množstva čili zobral z obchodu aj 2 lopty a plastové prasa, vraj ako psychickú podporu. Za to Adi s prehľadom nakúpil všetko, čo potreboval. Zdá sa, že známe porekadlo o anglickej kuchyni nebude až také pravdivé. Je čas vyraziť do kuchýň, aj s prasaťom a loptami. David to zdá sa zobral až príliš vážne a ako pravý miestny šialenec sa presúva do svojho domu naozaj štýlovo. Ja som jazdila rally, daj aj mne kuklu. Som. Mám baranicu. Mám baranicu, musí stačiť. No je vypolstrané, že keď ti hlavu hodí o sklo. Ale ešte predtým, ako odštartujeme dnešné preteky, poďme sa pozrieť, kde to vlastne budeme variť. Začíname v spišsko-britskom byte u Adiho. Ty tu nie si sám. Nie. To je prekvapenie. To sú pravdepodobne tvoje deti. Asi. Tak. S nimi zoznámim. Tamarka. Ja som Oliver. Oliver je tento veľký chlap. Čau. A ten malý chlap za tebou? Toto je Vinco. To je Vinco? A takto si vy tu nažívate? Sme doma. To sa mi páčilo. Takže tu budeme variť dnes v kuchyni. Je veľká kuchyňa. A kto ti tu varí v nej? Varenie je pre ženy. Ja viem variť len preto, lebo žijem sám, tak musím. Na druhej strane Adiho množstvo kuchárskych kníh iba potvrdzuje, že varí pre radosť. Čo najradšej varíš? Keď zjem niečo, čo ma chutí, snažím sa zistiť, že ako sa to varí. Potom to vyskúšam sám a niekedy sa to podarí, niekedy nie. Ty si gurmán. A Vinco čo všetko dokáže? On tu tak stráži, alebo tiež sa rád... Je veľmi dobrý strážny pes. A zároveň pravý východniar, hoci je to francúzsky buldoček. Že vy? Aha. Vinco, aký Francúz? Východňár je to. Po flaške ide. Ale aj David má čo ukázať. V spálni. A tu je moja maska v prípade, že... Musíme trochu identitu zahaliť. Teraz sa môžeme boskávať. Aj? To nebude nevera. Využijem túto chvíľu, lebo túto miestnosť mi nechce ukázať. 13. komnata. Asi. Aha, ja už viem, prečo mi ju nechcel ukázať. Toto je, prosím pekne, izba slobodného, bezdetného chlapa, ktorý žije sám. Hej. Poď sem. Prepáč, ale toto je úžasné. Vidíš, čo si ty? Toto si ale zaslúži trest. A ten na seba nenechá dlho čakať. Výber mučiacich nástrojov je obrovský. Leni, toto si musíme zahrať. Čo to je? Toto je skvelá hra.
Čo je to trasie, alebo čo? Nie. Ono to začne taký zvuk vydávať a potom toto len musíš stlačiť, to je všetko. Ale musíš to v pravú chvíľu stlačiť, hej? Kedy? Ja ti poviem. Teraz. Ty dilino! Ja ťa zabijem! Kokso, to je hnusné! 1-0 pre Davida. Ježiš, ja zomriem tu určite, ja to tu neprežijem dnes. Ale poďme naspäť k vareniu. Davidove diablové slzy budú vlastne šampiňóny plnené pekelne pikantnou zmesou. Ady stavil na kvalitnú panenku a šampiňóny bude karamelizovať. Je sa naozaj na čo tešiť. To bude. Som zvedavá, čo oni robia. Ako sú na to. Ady, tak vyzerá, keďže nám zvoní telefon, že ideme do toho pomaličky. Lenka, pozdravujeme ťa, ahoj. Ahoj, chlapci, ahoj. No ako ste? My sme sa tak trošku tu zdržali, ale už ideme na vec. Tak dúfam, že aj vy ste takí, že ready, steady, go. No hej, ja viem, že vy tie lopty máte všetko, tak... Aj na lopty sme aj zabudli, my tu máme aj úplne iné zábavky. Aha, dobre. Ja mám napríklad v sebe zo pár elektrošokov, ale inak v pohode. Poďme sa zabávať varením asi. Presne tak. Štartneme dobre, to? Ideme, jasné. Takže máš stopky? Ja mám všetko pripravené. Tak ideme, my máme tiež svinku pripravenú, náš talizman dnešný, tak ideme na vec. 3, 2, 1, hodina beží. Áno, aj nám, pozdravujeme vás, ahoj. Tak ideme na to. Čo? No musíme, už nám čas beží, už to hráme naplno. Za hodinu musíme aj navariť niečo. Bude to hotové. Najprv, keď môžeš, umyť si tie šampióny. Umývať znamená čo? Len takto trošičku poplachovať? Tam je tak kus bláto, aby to bolo trošku čistejšie. A hlavnou ingredienciou sa začína aj v druhom týme. Od teba chcem, aby si tie stopky odtiaľ oddelila. Spravíš to pre mňa? Ja to spravím pre teba. Dobre. A ja ti to musím tak viac Tak, aby do toho vošlo. vydlabať, aby ti tam čo najviac vošlo tej plnky však. O čom sa chlapi bavia, keď varia? O pive, o počasí? Tak ja varím sám. Tak sám seba se sebou nerozprávam sám. Toto je chlapský mód, ktorý je označený ako SP. Svatý pokoj. Svatý pokoj. Čo tam ten náš Vlado robí? Vlado? Hej. A ten Vlado tiež, ako Ady mu pomáha, tak dúfam, že aspoň on mu to dobavre trochu. Je on dobrý kuchár? Vlado? Hej. Perfektný, nič nevie. To je dobre, to je V kuchyni. dobre. Lebo Ady je veľmi dobrý kuchár. Tak na meso stačí 1 až 2 čajové lyžičky soli. Nepríliš veľa. Na každý plát 1 až 2. Nie. Na kilo možno 1,5. A tu máme akorát kilo mesa. Okrem šikovných rúk v kuchyni má však Ady v talóne aj iné prednosti. A keď meso už máme v rúre, tak vtedy môžeme pracovať s šampiónami. A teraz mi to povedz po spišsky. Po spisky robíme meša, štúrieme do rúry a potom robíme šampióny. Ty už vieš aj náreče, veď ty už si Slováčisko. Pupek máš jak Slováčisko. Snažím sa. Ty si náš. Neviem, koľko toho urobiť, ale spravím všetko. Keď sa zvýši, tak ja neviem. Tidy to je. A Tidy je? Kto? Čo? Čo? Však turbodiesel. To ako auto? Tidy the Dag. Však pes. Pes! No, alebo keď nebudeme chcieť ublížiť Tidy, že to je pikantné, tak to dáme hrôzo strešnému psovi. Na scénu prichádza ďalší čestný člen tohto týmu. Tidy, no poď tu. Ide ťa Lenka nakrmiť. Poď moja. Joj, nepoď ho. Dúfam, že behala po blate. Tidy teraz bude, aha, aj svinu dostaneš na jedlo. Ale ako otočí. Pozor, ako otočí. Si myslí, že to ide žrať. Ešte musí niečo ostať aj pre hrôzo strešného psa. Si ho videla tam? Ježiš. Správny strážny pes aj strechu postráži vlastným telom. To je sila. On normálne po streche beha pes? Beha všade. Takto vyzerá hrôzostrešný pes. Ale od psej SBS-ky naspäť k vareniu. Trošku olej nalejeme aj do panici. Nie veľa, lebo už na meso máme nejaký olej. Dobre, tak keď nemáš čo robiť a viem, že už máš čisté ruky, jablka a cibula. Daj sem. Hej? Dáme to so šupkou? Áno.
Keby sme to chceli urobiť bez šupky, čo sa stane? Môže sa stať, že to jablko zmekne veľa a bude z toho len kaša. Tak tá šupka celkom drží to celé jablko, aby to mal svoju tvár. Šupka je dôležitá, nechávajte ju tam. Nakrájame por. Alahu, daj vlahu. Bože. David, pri jedle, ktoré sa volá Diablové slzy, ti ani jeden z nich nepomôže. To je zvuk. Len tak narýchlo na každú stranu a potom to odložíme na bok. Adi, nemalo by to byť na panvici? Môže byť to na panvice, ale my potrebujeme tú šťavu. A je to dobré, že sa trošku palí, pretože tie jablka a cibula, čo tam je, tiež musí byť tak mierne popálené. Aha. A potom, keď tam víno, vznikne veľmi taká chutná omáčka. Nechcel si na menšie? Hej, ale tak sa to nedá teraz na menšie. Ale dá. No poraď mi, ja si nechám poradiť. No, ukáž sem ty. Vtipálku. No tak ale veď, takto by to malo byť, že sa aj niečo naučím od teba. Takto si ho musíš aspoň nadrobnejšie. To je tak. Čo nechytí žena do ruky, to pekne pokrájané nebude. Toto je čo? Kúpil som taký bujon. Najlepší by bolo ako normálny čerstvý vývar, ale keď to robíme všetko na rýchlo, úplne stačí aj taký bujon. Tam nalejeme vodu, miešame trošku. To potrebujeme neskôr, keď varíme tie jablka a cibula. To pripravíme vopred. Mäso vybereme. Toto jedlo vyzerá naozaj dobre. Aj Davidovo už začína dostávať tvar. Si mi nedáva pozor. Nech dáva a nech povie, či dosť. Ešte. Kým plastové prasa dohliada na pokojný priebeh varenia, Adi už stihol do pekáča nasypať jablká aj cibuľu. Nedáme tam nič, žiadny sol. Len takto? Len takto. Ale kombinácia, že cibula a jablka. Je to dobré, uvidíš. Tak kladivo potrebujeme. Ideme pre kladivo. Čo potrebuješ? Kladivo, Adi. Kladivo. Podľa kladiva spoznáš chlapa. Za akýchkoľvek okolností. Pri varení kladivo. Mám také. To na čo? Dúfam, že to... Na korenie potrebujeme to rozmieť nejak. To teraz čo? Nič, Vladko. Teraz to len zakrieme servítkou a pobúchame, koľko kuchynská linka vydrží. Tak na hrubo to má byť. Môže byť. Chceš to na drobno. Hej, a jemno je toto, čo robíš. David a Lenka nemajú s jedlom zľutovania. Najprv zoberú z obchodu umelé prasa a potom pred jeho plastovými očkami nemilosrdne pokrájajú šunku, aby ju mohli zmiešať s konzervou pre tlaku. Máme horčicu, taká žltá, dionská alebo anglická. Tak dáme tam aj peper. Peper akože korenie. A David? David. Poznám ho. Odkiaľ? Keď mal 15 rokov, prišiel do školy ako žiak. Vtedy ešte bol človek. A teraz... Teraz je čo? Teraz je niečo medzi človekom a koza. Môžeš otvoriť wasabi. Dáme ho tam celé. Ešte raz? Dáme ho tam celé. Davidovo jedlo konečne naplňa zmysel svojho mena. Už je jasné, prečo sa to volá Diablové slzy. Teším sa na jeho jedlo. A jedol si niekedy niečo to, čo on navaril? Nie, mám rád môj život. A ideme tu dať ešte čili. Toto mleté. Tak. Známe, či to je také? Som si predstavoval. Ešte to nie sú diablové slzy, hej? Teraz už budú... Opatrne s tým, prosím. Opatrne. Samozrejme. To je strašne silné. To bolo opatrne? Hej, to bolo tak akurát. Toto bolo akurát? No, ako myslíš, David? Je to dobré, dochutíme to ešte, ale je čas zapnúť odur. Aj s plechom? No jasné. No, na ten plech budeš predsa dávať šampióny. To nemôže byť horúci plech. To je pravda, lebo sa to pripečie.
Vidíš? Ešte, že máš v kuchyni aj ženu. Vždycky žena vie zachrániť ten moment, kedy by to muž celé pohnojil. Na koľko stupňov? Na 200. A už sa to predhrieva. To meso ty teraz hodíš tu do tých jablk? Áno. A teraz s tým mesom šup sem. Tak už máme zohriate na 220. Už je pripravené. A to pôjde iba krátko. Koľko? 10 až 20 minút. 10, keď chcete mať trošku také šťavnatejšie. A keď to chcete mať poriadne uvarené, tak 20 minút. A my dáme aké? My dáme tak do 15. Maximum. Máme 20 minút. To je akože akurát na to zapečenie, dobre? My už sme hotoví. Hotoví ani zďaleka nie ste, veď šampiňóny treba ešte naplniť, zdiabolštiť, zapiecť a ozdobiť. A čas sa veru rýchlo kráti. A kým vy iba pripravujete, u Adyho si mäsko užíva horúce chvíľky v rúre. Čo pripravuješ Tak teraz hlavne na tie šampióny musíme robiť. Tak nám trošku masle, ešte aj olej. Dáme tam tie šampióny. Teraz ich tak ako keby ho restujeme. Tak tymián teraz dáme na mäso. Tymián sa na to dáva trošičku neskôr. Keď máme čerstvé, môžeme to dať spolu s korením, ale keď máme sušené, by to palilo, tak dáme len tak trošku. Konečne prichádza k zdiabolšteniu šampiňónov. Super pikantná plnka ide na svoje miesto. Pozri sa na moje. Víš, aké sú krásne? Chceš mi tým dať najavo, že aký som ja nešikovný? No, ty si veľmi šikovný, ale mohol by si byť Vidíš po šikovný. pochvále. Skvelé, ale nie. A bolo správne. Tak tam dám cukor, len trošku, lyžička stačí. Taká väčšia lyžička. Ešte pomiešame minútu, 2 a potom pridáme balzamiko. V tomto jedle nesmie chýbať ani biele víno. Počúvaj ten zvuk. Krásne. Vínečko otvorené, šampiňóny skaramelizované. Hotoví sme. Už sme hotoví, dáme to na bok. Fúha. No, 12 minút. Ja by som to už dala zapiecť. Čak ideme na to, veď už Dobre. to je. Ešte posledné úpravy v podobe nastrúhaného syra a šup s diabolskými slzami na plech. Dám to do rúry. Pozor, že sa nepopáliš. Svine na teba dá pozor. No, určite. Pofúkam. Nerob, lebo tu už je teplá. Neboj sa. Teraz vyberieme mäso, to vrátime tu späť. Vyberieme to mäso. Aj Ady už finišuje. Musí však ešte dokončiť svoju omáčku. Čo hovoríš? Dobre. Dobre? Akurát. A my to teraz urobíme na sporáku? Či nepôjde to? Nie, len na sporaku. Vývar, trošku, tak deci 2 maximálne. Víno, tak dáme tam deci. Teraz s vínom aj s vývarom, tam dole to, čo je trošku palené, musíme odškrapkať, aby to dostalo do omáčky. To môžeme tiež dať na bok. To je už hotové. Teraz môžeme nakráť mäso. To je náš posledný úkon asi, že? Všetko. No, my máme ešte relatívne dosť času a máme dosť jedla, ktoré máme navarené. Neurobíš aj takú degustačnú vzorku, aby sme vedeli, čo tam poniesieme? Samozrejme. Wow, to je krásne. V časovom limite sme perfektno, máme ešte 6 minút. Dobré ránko. Degustácia? Tak, Ty už si to aj... Služba vám praje dobrú chuť. Len aby aj nakupujúcim v jednote zostalo Vladko. Ty si majster dosť veľký. Šampiňónky naše. Aj v druhom týme sa už finišuje, ale čas nepustí a diablové slzy stále nie sú hotové. Zavoláme. Už to robím. Jaj, pohodička. Mám mokré ruky. Kto by mi tak mohol volať o takomto čase? No. Áno. A tak už sa tu mám, Lenka, ahoj. Ahoj. Prosím. Pôsobíš zadýchčanie. Áno, pôsobím zadýchčanie, lebo ja som si všimla, koľko je hodín. No, my to A to totiž to neskoro. budeme stopovať. Ako ste na to? Máte to dokončené? Fú, čas je už taký, že na pár sekúnd len. No, ja už mám tak, že posledných teraz 8, 7. Stíhate? Máme pár sekúnd. 4, 3, 3, 2,
Jeden. Koľko? Lenuša, Stop! všetko púšťajte z rúk, je zastavené. Zastavené, Koniec. stihli sme to. Super, presne, hodinka. Vidíme sa v Coop jednote. Jo, ideme tam, vidíme sa, ahoj. Adiho like a virgin vyzerá síce komplikovane, ale v skutočnosti je veľmi jednoduché. Najprv nasolíme a naolejujeme panenku, potom ju potrieme dižonskou horčicou a okoreníme. Medzi tým dáme na pekáč jablká a cibuľu a spolu s mesom orestujeme. Posypeme tymiánom a všetko dáme piec do predhriatej rúry na 15 minút. Medzi tým na panvici orestujeme na masle šampiňóny, pridáme hnedý cukor a balzamikový ocot. Keď sa mäso upečie, vyberieme ho z pekáča a do jablk s cibuľou pridáme hovädzí vývar a trošku bieleho vína. Na diablové slzy si najprv pripravíme zmes z nakrájaného póru, proščúta a nastrúhaného syra, pridáme 2 paradajkové pretlaky a dochutíme celým wasabi a čili korením, ale s mierou. Z mesou naplníme hlavičky šampiňónov a dáme spolu so syrom zapiecť na 10 minút do predhriatej rúry. Ozdobíme petržlenovou vňaťou a podávame na bagete. O lepšom jedle rozhodnú už o chvíľu nakupujúci v supermarkete Tempo v spišskej Novej Vsi. Sme práve vo fáze, kedy táto 100-eurová nákupná poukážka do Coop jednoty čaká na jedného z našich súťažiacich. No len u koho skončí. To je samozrejme otázne a my musíme dospieť k víťaznému jedlu. Toto je naše jedlo. Skvost. Skvost s kvostom. Sleduješ, ako reagujem ja? Si hotový. Ako človek, ktorý je v úžase. Áno. Dobre, a teraz pozor, ako vyzerajú dvaja ľudia v úžase. Toto je totiž jedlo naše. No, Hrá to. Vyzerá to dobre. No vidíš. No, tak ja si myslím, že práve v tejto chvíli prišiel ten čas pre nás, Vlado. Berieme naše jedlá a ideme bojovať za našich súťažiacich. Bereme jedlo, Lenka. Ideme. Ideme ochutnávať. Držme si palce navzájom. Ešte nám palce. Jasne. Ahojte. Dobrý deň, môžeme vás na chvíľočku vyrušiť? Môžeme na chvíľočku. By sme vás chceli veľmi pekne poprosiť, aby ste ochutnali z našich jedál a povedali, ktoré jedlo vám chutí viac. Ja som sa snažil, aby to jedlo bolo dosť zaujímavé, ale David asi tiež bude sa snažiť robiť niečo zaujímavé a necháme to na zákazníci, aby oni sa rozhodli, že kto mal dnes najlepšie jedlo. Toto vám chutí lepšie. Adiho jedlo je super, Adi je veľmi dobrý kuchár, veľmi dobre pripravené mäso, dobré jedlo, ale keby tu mi dal niekto medzi regálmi niečo len tak zjesť, tak mne tá jedna húbka, ktorú som spravil, o mnoho viac imponuje. Kombinácia super. Však. Ale toto asi mi viac išlo. Áno? Varím ako amatér a milujem to, hlavne cez víkend. Je to pre mňa obrovský oddych. Ťažké zasudovanie. Tak ideme na 3, hej? Raz, 2, 3. Ďakujem veľmi pekne. Tak som robil možno dosť nekonvenčné veci. Som miešal mäso s sladkými jablkami. Tak možno pre taký konzervatívny jedač to bude trošku nezvyklé. Žiadna slabá stránka. To jedlo je určené, ja som ho robil pre seba, to znamená pre silných a zdatných ľudí. Ej, toto bolo odvážne. To bolo veľmi odvážne. Ako si to mal štípať? Malo to štípať. Aha. Naše neštípe? Ktoré z týchto jedál vám chutilo viac? Vaše? Obyčajná fašírka. Ďakujem veľmi pekne. Toto je žena, to je východňarka. No pridáte svoj hlas, je to samozrejme na vás. Každému chutí niečo iné, dávate hlas tomuto. Ďakujem pekne. Je chlap. Vyskúšal by som moje jedlo, lebo je tam možno pre niektorých taká zvláštna kombinácia sladké s mäsom, ale stojí za pokus. Očakávam víťazstvo, samozrejme. Aj môj konkurent v zákulisí povedal, že má obavy. Štipľavé. Štiplavé? Toto je lepšie. Toto vám chutilo viac? Tento hlas už môže rozhodnúť. Ale nemusí. Ktoré z týchto jedál vám chutilo viac? Fakt? No. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem, že ste ešte nerozhodli. Adi vravel, aby sme to dali na charitu, tú poukážku.
Ja som mu povedal, že ja sa mám dosť biedne, čiže ja v podstate spadám do tej kategórie charita a že teda aj v prípade, že vyhrá, on by to mal darovať mne. Tento hlas môže rozhodnúť. Tento hlas nemusí rozhodnúť. No. Tak povedzte. Má to do seba, ale podľa mňa je to lepšie. Tento hlas rozhodol. My vám ďakujeme veľmi pekne, želáme krásne nákupy. Lenka, toto vrátime. A trošku aj... A nech sa páči. Trošičku povedala mierne pikantné, že? A tie slzy z očí, to je čo, ukážte. Tuto. Mierne pikantné, ja im dám. Vlado, zostav mi tu posledný, prosím, buď taký láskavý. A neviem, ako ti to mám viac zasunúť. Stratil si čo? Hlas, dých. Je to zle. Ale píše. Ale riadne. Takže teraz... teraz... Fakt to štúpa. Tečie mi slza. No poď. Na túto chvíľu sme dnes čakali všetci, ale najmä naši dvaja súťažiaci. Nehypnotizuj to tak. Fanfári, poprosím. Víťazné jedlo dnes sa stáva toto. Nie si to ty. Ale my sme... Adi, blahoželám srdečne. No, tak to je radosť veľká. A toto je tvoja poukážka. Právom patrí tebe. Ďakujem. A preukaz dostane občianska iniciatíva Psíky z Spišská Nová Ves. Oni si budú môcť nakúpiť pre psíkov. Psíky. Áno. Psíky si prídu nakúpiť. Dobre, toto ešte nemali, určite sa z toho potešia. No a verím, že aj vy by ste chceli zažiť takéto príjemné chvíle a ponúknuť našim televíznym divákom to vaše jedlo. Ako to urobíme? Napíšte nám na našu adresu varivanto@varivanto.sk. Prídeme do vášho mesta, za vami priamo do vašej kobiednoty. Tešíme sa na vás. Pekný zvyšok dňa. Víťazom v Spišskej Novej Vsi je teda Adi a jeho Like a Virgin, teda panenka s jablkami a karamelizovanými šampiňónmi. Obe jedlá však stoja za to, tak si ich skúste urobiť aj vy doma. A na záver ešte jedna povinnosť. Úloha plastového prasaťa ako dnešnej Davidovej psychickej podpory sa skončila. Tak ho treba vrátiť domov. Svinia je doma.